Hrávate sa doma nejaké spoločenské hry? Tak väčšinou žolika hráme. A tak potom v klube najviac hrávame tie žolika. Tak. A keď ste boli dieťa, tak aké hry ste sa hrávali? No tak dáma, potom človeče nezlobca, no také rôzne klobúčik to bolo a všeličo s deťmi, no. Ešte jedno bolo tak predospelý, také kone sa to volalo. Tak to sme na tie dostihy, že peniaze sa tam nedávali, ale mali sme také kartičky a tak to sme hrávali. Čo si myslíte o týchto spoločenských hrách? Sú dobré pre deti a mladých ľudí? Tak sú aj dobré, no ja mám malého vnúčika, pravnúčika, pardon, tak tie knihy sú už také modernejšie. No aj teraz, keď som bola, tak to normálne povie traktor a to vysunie niečo a tam už ukáže, že je tam niečo prasiatko alebo také modernejšie tie knihy, ako sme my mali, no ale je to pekné, no. Hrávate spoločenské hry doma? Nie. Prečo? Sám som teraz, tak nemám s kým. A keď ste bol dieťa, tak ste hrávali s rodičmi? Samozrejme, to bola, kedy bolo také obdobie, že to patrilo k tomu životu. A čo napríklad? Človeče, Monopoly a všetko takéto možné, tie klasické hry ešte, čo boli z čias komunizmu, dá sa povedať. Myslíte si, že tieto spoločenské hry sú dobré pre deti a mladí? No, tak určite, samozrejme, lebo proste človek nadobúda nejaké schopnosti, logické myslenie, takže má to svoj význam a aspoň nemyslí na blbosti. Hrávate sa doma spoločenské hry? Áno. A aké? No napríklad také budisko, taká hra, človeče, z rozprávky do rozprávky. No a ešte iné, zajacov, viacej tých spoločenských hier. To sa hrávate s deťmi alebo s manželkou? No, aj všetci komplet. Myslíte si, že spoločenské hry sú dobré pre deti? Super. A vy ako dieťa ste sa hrávali s rodičmi? No ja som sa hrával s bratmi hlavne. A aké hry ste sa hrávali v detstve? Šach, človeče, napríklad. Hrávate doma s deťmi spoločenské hry? Áno, s deťmi hrávame. Teraz máme obľúbenú hru, že Dixit, ale musí nás byť viacej ako traja, takže je to niekedy tragédia, lebo máme iba jedno väčšie dieťa, jedno malé dieťa, to nám ešte kazí tie hry. No a karty sme začali hrávať, takže mastíme karty. Karbaníci sú z nás. Môžete nám opísať tú vašu obľúbenú hru? No a ten Dixit, to je taká, tiež sú tam veľa kartičiek. A je zaujímavé v tom, že na každej tej kartičke je namalovaný nejaký obrázok a vy si máte vymyslieť príbeh k tomu obrázku. Ale taký príbeh, aby ho spoznali tí okolo vás, ale zároveň aby ho aj nespoznali, čiže to je také trošku zložitejšie, potom sa tam vyťahuje viacej tých kariet, oni majú tiež svoje karty a ten príbeh, hľadajú kartu k tomu príbehu. Takže je to na rozvoj fantázie, aj toho verbálneho, aj vizuálneho. Tak je taká zaujímavá hra. Takže myslíte si, že spoločenské hry sú podstatné pre deti? No určite, ako je to lepšie ako tá počítačová sféra hier, lebo rozvíja aj tú normálnu, reálnu komunikáciu. Tie reakcie, ktoré tam majú byť, sú neopakovateľné, nedá sa tam urobiť CTRL Z, krok späť. No a samozrejme, je to tá bytostná komunikácia, dokonca až haptická, takže áno, tie sociálne, spoločenské hry sú veľmi dôležité. Aj s vami sa rodičia hrávali, keď ste boli dieťa? Hrávali sa s nami. O 106. My sme počítače nemali. My sme mali televíziu, ale to bolo tak sobotu, keď išli rozprávky, ale inokedy nie. A aké hry ste sa hrávali v detstve? No, karty, človeče nezlob sa. Potom sme mali také tie spoločenské, chlapčenské, ja neviem, hokej, futbal. Alebo potom sme hrávali naozaj, že na ulici skôr sme sa hrávali také hry, akože na vojakov a dole a na zbojníkov a neviem, na indiánov a také. Hrávate nejaké spoločenské hry doma? Nie. A keď ste boli dieťa, nehrávali ste? No, možno človeče, nehnevaj sa. No. A prečo teraz nehrávate? Lebo, čo ja viem, nemám s kým, áno, a není čas. To je taká tradičná odpoveď, nie je čas, no. A kedy si bol čas? No keď som bola dieťa, tak asi toho času bolo viac. No, som bola bezstarostná a tým pádom som sa mohla hrať. A s kým ste sa hrávali? S bratom. No, napríklad. Alebo so susedmi.
Myslíte si, že spoločenské hry sú dobré pre deti? No myslím si, že sú, áno. Hrávate doma nejaké spoločenské hry? Už teraz máličko. Už všetci sa nám roztratili z domu, takže už ani sa nemáme s kým. A predtým, keď ste mali malé deti, tak ste zvykli? No ja nemám deti, ale ako sestry, keď deti chodili, tak sme jasne hrávali sme karty, človeče, nezlob sa, pekseso, takže to išlo stále. A vy, keď ste boli dieťa, tak sa s vami rodičia hrávali? Pravda, že to ani nešlo. Asi jeden večer bez kariet, to si ani nepamätám, to sme stále hrali. A pekseso, takže my sme tri sestry boli a my sme vždy hrávali niečo. Myslíte si, že tieto spoločenské hry sú dobré pre deti? Tak myslím si, že áno, pretože ich to jednak naučí aj prehrať, hej, že nie stále len na počítači máte životy a beriete to ako samozrejmo, že idem, mám ďalší život, ale musí tak aj trošku, myslím si, že vedieť aj prehrať aj s niekým iným, nie len s tým počítačom. Hrávate sa doma aj spoločenské hry? Áno. A aké? Tak spoločenské hry také známe. Neviem, väčšinou ale kartové hry, no. A keď ste boli dieťa, tak tie hry boli iné oproti tým, čo sú teraz? Ani nie, stále rovnaké. Človeče, nezlob sa. Myslíte si, že takéto spoločenské hry sú dobré pre deti a mladých ľudí? Určite áno, lepšie. Ako nejaké počítače alebo tablet. Hrávate doma spoločenské hry? To áno. A aké? Tak najčastejšie asi kartové alebo nejaké človečie a také klasické. Myslíte si, že spoločenské hry sú dobré pre deti a mládež? Určite áno. Hrávate doma spoločenské hry? Nie, nehrávame. A to sme už mali. Keď príde vnuk, tak sem tam si zahrám nejaké človeče, nezlob sa, alebo tak. A keď ste boli dieťa, tak ste sa hrávali s rodičmi? No, pravda, že. Čo ste sa zvykli ešte hrávať okrem človeka? Ešte aj kartové hry, nejakú lórku, alebo čo ja viem, prvé sme to volali. Myslíte si, že tieto spoločenské hry sú dobré pre mládež? No ja si myslím, že hej, že človek si tam trošičku aj ten rozum precibrí a trošička sa ho to nutí rozmýšľať. Hej.